Viete, vám poviem, že najlepší je pod mrákom. Keď prší, tiež to nie nikto vie čo, ale slnko to už je iná káva. To je ťažko. Ináč, tuto bude tá odbočka na tú Litmanov za chvíľočku. Takéto nebezpečné reklamy, ach jaj. Toto. A tej Litmanovej je kedy? Čo tam? Tam je púť tiež. Áno, ale to je grécko-katolícke. Aha. Tam boli normálne zjavenia, tak to je dozadu nejakých 10 rokov, alebo skončilo to nejak. Že to je dosť čerstvá záležitosť. A zdá sa, že to je na také pomerne dobrej ceste, keď biskup tam ako dal normálne, že ľudia tam sa môžu modliť a tak, všetko. Stará Ľubovňa. Viete, kto je zo Starej Ľubovne? Náš veľký hokejista Hossa. Áno. Hossa, že už sa chystá do Siene slávy. Peťár, no, Marian. Naši zlatokopovia slovenskí. Sú obrovskí. Tak, ale musí mať talent, jasne, však to nie je sranda. A to ešte, podľa mňa, tí chlapci majú následky potom. To sú také nárazy do tých mantinelov, toto nie? To nie je sranda toto. Synovec hral za Trenčín, asi 2 roky, potom bol v Kanade v tých... Tu je tá Litvanová, 10 km, túto keby ste a tam je zámok Ľubovniansky hore. Nádherný. Áno, som prerušil. No, ako len za Trenčín, ale teda švagor to je, musím to povedať, tiež obeta, viete, mali... Modrý, áno. nenormálne, že to ako... Veď aj tá maska... Až neskôr boli masky. Neskôr to bolo ešte... Tento zuby vonku, bez všetko. masky. Zuby, Ľubkov, zuby a tak. To už budú za mesiac, dva. Čo? Už budú za mesiac, dva. Za mesiac narastú. Narastú nové. Už sa trošku začínam báť tej púte, ale však no. Idem v tom hávite, viete. No, tak to... Je taká sranda, bo my máme také špeciálne čpavkový rozvod, také, tak horšie, keď baterka dojde. Pôjde, hej, tá je to strašne ťažká potom. To potom bude sranda. Mám ešte jednu. Kruhový objazd. Ale no, keď obetu, tak obetu, čo už, keď aj Pálko chce ísť, no, kvôli nemu som sa tak zmobilizoval tiež, pravda, že Pálko tiež tak chce sa, toto. Albert povedal, nie, Pater, ja chodím, pohode, to nie je prvý raz, pravda. Na vojne, Milan Hanečák bol odtiaľto. Že to sa pamätá, nedýchala no človek. Hej, no... Vojna má svoj taký... On bol starší kuchár, ja som bol provianťák na vojne, tak... Ten pozeral na mňa nebezpečným pohľadom človeče. Bystria stále pozerá na mňa. Ach jaj. Ahoj. Skôr asi sa pozerá na ten hábit. Aha. Ale nebohý. Podpísal vojnu, my sme šli do civilu. Počkaj, ja mám prednosť túto, či ako to tu je? Počkaj, tuto sa musím zaradiť, človeče. Už sme tu páni, v tom kostolíku, aj fontána normálne ako... To sú aj táto pani... A to sú naši, pozrite sa, už dávno Evička. Pani sa nepozrie, urazená, pravda? Aj vlajku pápežskú, no dá mi trošku také extravaganské, no ale No dobre, tak no. teraz je púť Jana Pavla II. Jaj.